Pôjdeme na druhú úlohu, ktorá vlastne súvisí trošku aj s tým, čo sme teraz robili, že sme si stavali nové stavby, ale okrem... To tam rozpráva Jakubko. Dobre, čiže pôjdeme vytvoriť útvar na základe výkresu. Ja si tiež vypnem kameru, takto. Na základe výkresu máme zostaviť ďalší útvar podobnej zložitosti. Čiže opäť vyvolám niekoho, kto mi to vytvorí. Koľko poschodí opäť budeme riešiť má táto budova vaša, ktorú postavíte, ale okrem toho budeme robiť aj pôdorys budovy, čiže si nakreslíme pôdorys. Kto vie mi povedať, že čo je pôdorys, alebo teda, že ho chceme nakresliť, tak čo to je? Vieme niekto? Peťka dvihla ruku. No, že to je v podstate akoby preseknutý ten dom a že jak to akoby vyzerá. Tá polovička. Ako to vyzerá na výkre? Tak, výborne, super. Tak, poďme si postaviť nejakú budovu. Ja vám ukážem napríklad, počkajte, teraz vás vypnem. Ja vám ukážem jednu budovu, ktorú tu máme znázornenú, a to je táto. Čiže napríklad takúto. Jakubko, počkaj chvíľočku, vypnem ťa. Čiže takáto budova, ktorá vyzerá zo spodu takto. Ruben, počkajte chvíľočku, teraz sa mi nenapájajte, dobre? Lebo vám ukazujem. Zo spodu vyzerá takto. Z boku takto, z vrchu, čiže takto vyzerá táto moja budova. No a skúsme si teraz, ja vám budem preklikávať, alebo ja tu budem kresliť túto. Skúsme si teraz urobiť ten náčrt toho môjho, alebo teda ten pôdorys tej kocky, tej budovy. A keďže je to pôdorys, tak buď to bude z hora, alebo z dola. My si poďme z dola. Bude to jednoduchšie, ja vám pomôžem trošku. Ja, no čo? Mi nejde to. Čiže vyzerá to približne takto. Zapamätajme si a pôjdeme to teraz aj nakresliť z tejto strany. Dobre. Takže teraz, toto je len ukážka, že ako by mohlo vyzerať nejaká väža, nejaký útvar, ktorý sme si zapísali pomocou tabuľky, že a zakreslili sme si vlastne jeho pôdorys. Teraz skúsite vy, napríklad jeden z vás, urobiť to isté, čo sme teraz robili. Ale prvé postavíš stavbu a potom načrtneš nám všetkým, alebo s mojou pomocou ten pôdorys. Dobre? Takže kto by chcel načrtnúť novú stavbu? Kto by chcel? Nikto? Dominika, nechceš? Esterka? Chceme? Môžete vytvoriť novú stavbu ľubovoľnú z 10 kociek. Kto chce, tak nech sa mi prihlási na ten kontrol, či čo to tam bolo. No, jeden. Dobre, Domi. No, tak. Môžeš pracovať s myškou, môžeš postaviť ľubovoľnú stavbu z 10 kociek, dobre? Dobre, kam ju chceš dať? Môžem ti pomôcť? No.
Trošku ešte. Bola. No, už si bola. Dobre, počkaj. Tak, super. Pomôžem ti? Nemusíte. Dobre. Je to trošku ťažšie, ale... Počkaj, Domi, pomôžem ti, dobre? Dobre. No, pusti, tuto si dáme tuto na bok a počkaj, toto si označíme celé a takto si to môžeme dať spredu, ak nám to pôjde. No, už dáme si to radšej tuto bližšie, to bude tak lepšie, aby sme to aj videli, takže takto a túto si chcela dať kde? Napríklad túto vedľa tejto? Alebo preto? Počkaj, Domi. Či už si? No, dobre. Skoro. Vieš si to s tou šípkou. Tak, no, klikni na tú šípku červenú, skús. Nešlo to. Počkaj. Teraz klikni na tú šípku ešte. Počkaj, ja ti kliknem. Dobre, pomôžem. Nejde? Tak, super. Dobre. No a ešte dve. Tak. A ešte jednu. Napríklad. Super, dobre. Perfektne. Takže teraz pustíš mňa. Dobre. A my si ukážeme, čo Dominka vytvorila, čiže ona vytvorila takúto stavbu a Domi ešte aj tak budeš niečo robiť a to je to, že urobíš ten pôdorys. Dobre, náčrt pôdorysu, tak ako sme to robili. Čiže všimni si, koľko máš pod tým, koľko máš kociek poskladaných alebo postavených na stole a ako. A potom už budeme len doplňať čísla, dobre? Takže môžeš tuto s týmto perom, čo máme, tak s týmto ja ti to môžem aj takto urobiť a môžeš kresliť. Tak, super. Dobre. No. Trošku aj ťažko kreslím. No, nevadí, dobre, však to... Dobre, Domi, teraz stoj, skúsime, počkaj chvíľočku, skúsime sa pozrieť, či si to dobre urobila, takže máme 2, 3 a 4, takže máme to z tej strany, počkaj sekundu, čiže pozrieme sa, že či to máme správne, áno, tuto máme 1, 2 a tuto máme 2, super, výborne, Domi. Takže toto môžeme vygumovať trošku, keď nám to pôjde aj nepôjde, tak to necháme tak, nevadí. No a teraz si poďme napísať, koľko čoho máme kde, dobre? Čiže ja môžem